Mestské múzeum v Seredi si pripravilo pre návštevníkov výstavu známeho akademického maliara Daniela Bidelnicu. Autor sa osobne zúčastnil na vernisáži, ktorá sa uskutočnila 12. novembra a porozprával nielen o svojej tvorbe, ale aj ďalších plánoch. Daniel Bidelnica sa okrem malby akrylom, olejom a temperou venuje aj médiu grafiky, serigrafie, mozaiky či reliefu. Tvorba je výsledkom jeho experimentovania, zbožňuje farebnosť a harmóniu vo vzťahoch, čím sú Bidelnicové obrazy typické a nezameniteľné. Okrem malby sa venuje aj voľnej grafike, plastike a novým formám dizajnu. Doteraz usporiadal viac ako 130 výstav nielen na Slovensku, ale aj vo Viedni a v Ríme. V Seredi vystavuje 32 diel a verejnosti budú prístupné do 15. januára.